Pán s vami, i s duchom tvojím. Čítanie zo svetého Evanielia podľa Lukáša. Sláva tebe, Pane. Keď niektorí hovorili o chráme, že je vyzdobený krásnymi kamenmi a pamätnými darmi, povedal Ježiš, prídu dni, keď z toho čo vidíte, nezostane kameň na kameni. Všetko bude zborené. Oni sa ho pýtali, učiteľ, kedy to bude a aké bude znamenie, keď sa toto začne diať. On odpovedal, dajte si pozor, aby vás nezviedli, lebo prídu mnohí a v mojom mene budú hovoriť, to som ja a ten čas je už blízko nechoďte za nimi. A keď budete počuť o vojnách a nepokojoch, neľakajte sa, toto musí prísť pred tým, ale koniec nebude hneď. Potom im povedal, národ postane proti národu a kráľovstvo proti kráľovstvu. Budú veľké zemetrasenia a miestami hlad a mor. Budú hrôzy a veľké znamenia na nebi. Počuli sme slovo pánovo. Chvála tebe, Kriste. Ak vytrváte do konca, dám vám korunu života. Mene oca i syna i ducha svetého. Amen. Za starých čias, čo je viac ako tie roky dozadu, sme sa čudovali, prečo toľko Nemcov spolupracovalo s nacistami, s nacistickými vládcami. Ako je možné, že toľko z nich bolo ochotných vydať svojich susedov autoritám? Možno sme si mysleli, že to má súvisť s nemeckou spoločnosťou a kultúrou. Kto vie? Ale pravdou je, že za posledné tri roky sme si uvedomili, že sme všetci takíto. Každý z nás sme rovnakí ako Nemci počas druhej svetovej vojny. A čo sa stalo? Videli sme ľudí, ktorí telefonovali autoritám. Povedali, videl som moju susedku, ušla na koniec svojej záhrady, aby sa rozprávala so svojimi vnúčatami. Porušila lockdown potrestajte ju. Mali sme mnoho kolaborantov. Boli ľudia, ktorí bojovali a hovorili, že ak si nedáte vakcínu, nie ste vítaní. Nemôžete priznať aký vzdanie alebo Vianoce. A boli ochotní bojovať za také veci. A teraz samozrejme zistili, že je viac pravdepodobnejšie, že môžu zomrieť skôr, pretože vzali vakcínu. Môžu zomrieť skôr ako tí, ktorí si vakcínu nevzali. Ale o to tu vôbec nejde. Zistili sme, že sme boli tak ochotní byť kolaborantami, ochotní vzdať sa štátu, vzdať sa našej slobody. Keď hovoríme o mučeníctve, Sveta Cecília zomrela ako mučeníčka. Mučeníctvo nie je o umieraní. Mučeníctvo je o vernosti. Vernosti Kristovi. Cecília zomrela, niekedy medzi rokom, predpokladá sa, že zomrela okolo roku 230. Niektorí si myslia, že to bolo v roku okolo 170 po Kristovi, čiže doskoro. A kostol Svetej Cecílie v Trastevere, on tam stále stojí a je postavený na mieste jej domu. Obrátila svojho pohanského manžela a potom jej manžel a jeho brat sa stali mučeníkmi ako prvý a ona ich následovala v smrti a jej telo bolo objavené v roku 1599, bolo nádený neporušené, ležala ako by spala. A slávnu sochu ležiaci Sv. Cecilie môžete vidieť v kostole Sv. Cecílie v Trastevere alebo tiež na Wikipédii, ak si to nájdete. A teraz? Mučenictvo nie je o umieraní. Mučenictvo je o tom byť verný Kristovi. Nech sa deje čokoľvek. Môžeme si myslieť, všetky tie roky Međugorje nás obrátilo, chceme byť verný Kristovi, chceme ho následovať, chceme. Nech sa deje, čo sa deje. A potom, čo sa stane? Príde jeden vírus a všetko vyletí von oknom o áne. Církev hovorí, že môžete prijať vakcínu, ale musíte urobiť určité veci. Musíte napísať vláde, zdravotníckému priemyslu a farmaceutickému priemyslu a stiažovať sa. Prestaňte používať potratené deti. Prestaňte robiť tieto veci a nájdite lepší spôsob vyrábania vakcín. Tí, ktorí ste si dali vakcínu, spravili ste to? Spravili ste to? Neobvinujem vás, pretože vaši lídry vám o tom mali povedať. Vaši biskupy a kniazy vám o tom mali povedať. Ak sa nestiažujeme, nič sa nezmení. Prečo si myslíte, že nie sú vakcíny vyrobené z prasacích buniek alebo z buniek kráv? Prasa by bolo super. Prasacia DNA a ľudské bunky sa dobre znášajú. Je to kvôli muslimom a hinduistom. Preto sa nepoužívajú. Ale katolíci? Katolíci sú hlupáci a idioti, pretože pokračujú v používaní potratených detí. A my to znášame. A nie iba to. My bežíme, aby sme odovzdali našu slobodu štátu. Koľký z vás boli šokovaní? A znechutení tým, čo predseda vlády Justin Trudeau spravil v Kanade? Videli ste, čo vôbec spravil? Nevinní ľudia, ktorí protestovali, siahol na ich majetok a šikanoval ich, aby sa podriadili. Slobodná žena vzata do vezenia. Iní ľudia mali zmrazené účty. Konal ako diktátor. A potom bolo jeho cieľom rozprávať o Číne. Myslím si, že Číňania by sa mali stiažovať na Kanadu. Ale všetky tieto veci sa okolo nás dejú. Keď vidíme, že sa dejú takéto veci, samozrejme, že je lákavé povedať, oh, koniec musí byť blízko. Isto musí Kristus prísť a zachrániť nás, pretože veci vo svete sú také zlé. Ježiš nám nehovorí, kedy sa veci udejú. Ježiš nám hovorí, že najprv budú vojny a povstania. To sme už mali. Že budú zemetrasenia, hladomor a mor. Takže dva z troch máme a čo skoro môže nastať aj hladomor. A takto budú už tri z troch. Ale aj tak stále nevieme, či, čo to znamená, že toto je ten čas. Všetko, čo vieme, je, že toto dunenie sa udeje hovoriac nám, že svet nie je v poriadku, pretože svet nemá Boha. Svet nechce Boha a preto sa tieto veci dejú. Niečo. No ako by som to povedal. ľudská duša vie, že veci nie sú správne a bude to prejavovať rôznymi spôsobmi. Napríklad v tomto období od 60 rokov, kedy sa ľudia stali sexuálne viac povolnými, existuje nové vyjadrenie a som zrozený, keď som to zistil. Viete, tieto apky na randenie a ľudia tam zadávajú sexuálne pozitívny. A to znamená, že nemajú žiadne morálne zábrany ohľadne sexu. Sú ochotní mať sex s hocikým a s hocičím. A je mi to jedno. A to je zrejme pozitívne. A ide pritom o tak negatívnu vec. A potom to sa čudujú, že prečo sa cítia tak zle. Že prečo trpia úzkosťou a berú antidepresíva. Ľudská duša sa nejako prejaví, keď vie, že všetko ostatné je zlé. A tak s promiskuitou prejaví túžbu linčovať pedofilov. Pretože vie, že musí byť stanovená hranica. Musí byť niekde stanovená hranica. A s niečím ako potrat, pretože mnoho ľudí, mnoho katolíkov sa s tým zmierilo, respektíve to tolerujú alebo hovoria, oh, ja by som to nikdy nedopustila, potrat, ale nemôžem to zakázať iným. Skutočne, prečo nedete a nepoviete nikdy, by som nezabil žida, ale nemôžem zastaviť nacistov? Prečo nie? Je to rovnaká logika? Nie je? Hlúpe, absolútne hlúpe. Katolíci hovoria, aký strašný musí byť svet. A teraz, čo to znamená? Ja si myslím, že je to nezdravá Prehnaná starostlivosť o zvieratá. Pretože hlboko vo vnútri vieme, že zabíjanie bábetiek nie je správne, ale nemôžeme to povedať a tak prehnane riešime zvieratá a životné prostredie. Klimatické zmeny. Klíma sa menila. Tisíce rokov, desať tisíce rokov, sto tisíce rokov, ale my sme z toho spravili Boha. A nejako sa klaniame pred týmto oltárom. Prečo? A prečo je ľahké búchať sa do hrude ohľadne klimatických zmien štýlom? O ja som tak vinný za tento hriech, pretože potom môžeme ignorovať svoje skutočné hriechy. Vaše vlastné osobné hriechy. Nezatvárajte oči pred tým, čo sa deje. Kristus nás volá k vernosti. A viete, je problém pri ľuďoch, ktorí milujú Garabandal a Medjugorje a podobné miesta zjavenia, vieme, že niečo príde a potom sa staneme netrpezlivými, že kedy náš pán zasiahne, kedy sa začnú odohrávať tajomstva a potom nemôžeme žiť, pretože máme neustále na mysli apokalypsu. A to nie je spôsob, ako žiť. Kristus nás nežiada takto žiť takom neustalom napätí a očakávaní, že kedy sa veci udejú. On nás žiada o vytrvalosť a aby sme boli pokojní. Keď uvidíme, že sa všetko okolo nás rozpadá, byť pokojný a pevne sa upriamiť na samotného Krista. Nevkladajte svoju vieru do štruktúr. Hovorí nám to na začiatku. Pozerá na chrám a hovorí, nezostane kameň na kameni. Rovnako je to s církvou. Nevkladajte svoju vieru do fyzických alebo metaforických štruktúr. Možno je vo vašej farnosti církev silná, stará sa o vašu lokálnu školu, to a tamto a nemocnica je financovaná církvou, Nepredpokladajte, že tieto veci budú trvať. Štát ich zabalí. Štát vám zoberie školy, lebo chcú vymývať mozgy vašim deťom. Štát zoberie nemocnice, pretože chcú vykonávať potraty a eutanáziu, a už viac pre nich nebudete potrební. Nečudujme sa, že sa toto samozrejme stane. Nebuďte naivní. Nepozerajte sa na baziliku svätého Petra o aký nádherný chrám, aspoň tam je viera. Príde deň, keď ľahne úplne prachom a popolom. Nezostane kameň na kamene. Ale naša viera nie je založená na týchto veciach. Naša viera je založená na Ježišovi. A toto je to, k čomu nás Ježiš pozýva. K vernosti. K vernosti Jemu. Pozerajte sa iba na Neho a zostaňte, zostaňte s Ním. V mene oca i syna i ducha svetého. Amen.